Od relatívne malého veku som narážala na situácie, kedy mi bolo v podstate prízvukované, že nepatrím sem. To bolo ešte počas strednej školy po anglicky, tak kričal na mňa, na nás, že na Slovensku po slovensky. A to bolo ešte, že sme rozprávali po anglicky. Apukám vietnámi, és amikor felnőttem, akkor mindig kaptam ezekből a kultúrákból mindenféle csomagokat. Slovenskej republiky na jednom svojom zasadnutí v júni roku 2023 schválila vlastne to uznesenie o uznaní vietnamskej komunity na Slovensku. Že je nás tu dosť, že tu žijeme, napriek tomu, že možno sme neviditeľní, ale vieme sa ukázať, že naša kultúra je bohatá a dokáže obohatiť aj tú Slovensku.